Piatý finalista. Čím si kúrili ľudia, keď ešte neexistovalo uhlie ani stromy? No, stromy vždycky boli a drevom sa kúrilo a v peci sa kúrilo a taký šporák bol. No ale ja sa pýtam na časy, keď ešte tie stromy neboli ani uhlie. Stromy vždy boli. Ale neboli, boli časy dávno, keď neboli. My museli byť, lebo moja stará mama a prastará mama mi rozprávali, že stromy u nich boli. Hrozno bolo, jablone boli, hrušky boli, slívky boli. Ale ja hovorím o tých časoch, ešte pradávnych časoch, keď tie stromy neboli. Stromy vždy boli. Ale to viete skadiaľ, že boli vždy tie stromy. Stromy vždy boli, lebo už ako starú prababku som ja mala. A stále nám hrozno posielala na každé Vianoce, ako malým detičkám, také, čo som mohla mať 2 roky. A sestra ešte sa len potom narodila. Tak tie ešte neposielali nič. 1000 rokov nazad, keď stromy neboli. Nebolo 1000 rokov. Neviem, ale keď 1000 rokov nazad, keď stromy neboli. Bola, prosím vás, pekne pred 1000 rokmi. No však to mi je jasné, že my tu neboli ešte. No, a tí, čo ale boli? tí, čo boli? Čím si kúrili? No ty si už nejaký spôsob našli. No a čo myslíte, aký našli? No. Tých stromov nemali. No tak ale boli termálne pramene už aj vtedy, to boli. Oni sa tam hriali. No, a rybičky boli viac ako teraz. Teraz toľko veľa nie sú. Tak oni si nalovili rybičky, tam si ich hneď aj upiekli, aj zjedli. Boli raky, boli. Aj to sa dalo zjesť. Naši teda kúrili, okrem toho, že sedeli v tých teplých prameňoch, tak čo ešte, ako kúrili? Keď nemohli tam celý deň sedieť v tom teplom pramení, robiť niečo museli. No tak robiť, no to bola robota, keď išli na lov. Chlapi išli na lov a ženy boli doma. No a čím kúrili? Nesili hlinu, robili hlinené nádoby, čbány. No a z tých kadejakých bambusových veľkých stromov. Stromy neboli vtedy ešte. Bambusové také. To boli.